V tejto časti krátkeho videa by som vám veľmi rada povedala o obranných systémoch, ako ničia našu krásu a našu žiaru. Čo sú to obranné systémy? Obranné systémy sú masky, ktoré si nasadzujeme na tvár v prípade, že chceme vyzerať krajšie, atraktívnejšie, lepšie a veselšie. Iba, že mm, tieto masky vidno a vidno ich aj v tom prípade, že sú podvedome, že si ich ani neuvedomujeme. Skúsme si tak navnímať, že či sa tak, ako sme, cítime skutočne dosť, alebo či sa potrebujeme správať nejak inak na verejnosti, či sa potrebujeme správať nejak inak pred cudzími alebo vzdialenejšími ľuďmi. Lebo doma si málo kedy nasadzujeme túto masku, tam sa cítime v bezpečí, ale ako náhle videme von, tak máme vlastne tú tendenciu, že sa správať milšie a inak. Robíme to z toho dôvodu, že sa necítime dosť, lenže nosenie masiek nám v konečnom dôsledku veľmi vysiluje mimické svaly, pretože ich enormne zaťažuje tuhosťou a krčom. A zobrazuje sa tam. E, ako z toho von a ako mať prežiarený výraz tváre plný autenticity, krásy a žiary, Riešenie je celkom jednoduché. Stačí, keď si začneme prehrávať nové cd v našej hlave, ktoré nám hovorí, že sme dosť. Že sme dosť práve taký, aký sme. Toto si môžeme hovoriť v hlave a vnímať to, ako nám to uvoľňuje telo.